Čo sa týka jazdných vlastností, autičko úplne perfektné. Keď šlapnem na plyn, tak auto ide. Brzdy dobré, nemôžem absolútne nič vytknúť. 1.5, 96 kW, 130 koní, absolútne postačuje. Autičko je svižné, na túto veľkosť auta úplne super. Naozaj, dobre sa šoferuje, dobre sa s ním jazdí, intuitívne všetko, zvykol som si na ňo hneď. Sadám a šoferujem. Nepotrebujem tu nič riešiť, nemám z neho žiaden zlý pocit. Jednoducho, všetko je tam, kde má byť. Ja som maximálne spokojný s tým autom. Spojka krásne radí. Ja som zvyknutý z automatu prestúpiť sem do manuálu bez problémov. Nerobilo mi to absolútne žiaden problém. Takže ja som s tým autom stotožnený. Infotainment perfektný. Všetko si viem ľahko dočiahnuť, nastaviť intuitívne, bez problémov. A čo sa týka hudby, taktiež perfektná, perfektný zvuk, čo ja preferujem, mať hudbu počas cesty. Perfektné, takže ja som maximálne spokojný s týmto autom a určite budete aj vy.